televízii? Chcela by som vidieť v televízii nejaký taký program, aby to bolo niečo pre mladých. Také veselé, ale aj vážne. Bola proste švanda, poučné. Mali by tam nejaké pesničky, skupiny, ako napríklad Depeche Mode, nejaká súťaž. Ja by som chcel nejaké kriminálne príbehy a niečo zo športu. Mňa by zaujímali nejaké veci zo sveta, niečo netradičné, alebo problémy mladých ľudí, niečo zo psychológie, alebo niečo podobné. Mal by to byť pestrý program, ale nie zase čisto zábavný. Mal by tam byť aj veci zaujímavé a poučné. Ak by takýto program vznikol, ako by ste ho pomenovali? No ja by som ho pomenoval napríklad UFO. Zaujímavé. A prečo UFO? Bo je to niečo tajomné. Niečo, o čom sa veľa hovorí a je to zaujímavé. Tak UFO to je niečo tajomné, záhadné. Asi ako láska. S UFO by sme mohli lietať ďaleko a vysoko a pozerať sa na veci okolo nás. UFO to je niečo perfektné, fantastické. S UFO by sme sa mohli dostať všade. Výborne, tak to teda skúsme. Kovy. To sú aj tieto kovové mince. Niekedy prinášajú šťastie, no niekedy aj nešťastie. Teraz si pozrieme rekonštrukciu dvoch prípadov, ktoré sa naozaj stali. A teraz druhý prípad. Videli ste obidva prípady. Myslíte si, že to bola trestná činnosť, alebo nie? A aký trest by si podľa vás zaslúžil páchateľ? Tak obidva prípady podľa mňa boli trestné činy a ten prvý chalán by mal dostať podľa mňa menej. Trestný čin to bol jedno aj druhé, lebo každý išiel za istým účelom, chcel ukradnúť peniaze, tak podľa mňa by som dal napomenutie a tie peniaze by musel vrátiť tomu druhému tiež niečo, nejaké napomenutie. Podľa mňa tresty by som im dala buď rovnaké, keď to boli obidvaja školopovinní, pretože chceli to ukradnúť a ten jeden, to už bolo jeho nešťastie, že tam nič nebolo. Ten druhý by to musel vrátiť. Oznámila by som to rodičom a znižená známka zo správania alebo polepšovne. No a teraz sa pozrieme, čo na to hovorí trestný zákon. Paragraf 234, odstavec 1 hovorí, že kto sa násilným spôsobom zmocní, alebo má úmysel zmocniť sa cudzej veci, bude za tento trestný čin potrestaný. Čiže je úplne jedno, či je v peňaženke 10 halierov alebo 10 tisíc korún. Zlodej predsa o tom nemôže vedieť. Dôležitá je skutočnosť, že tú peňaženku ukradol. Ak ešte k tomuto všetkému použije i násilie, tresty sú o mnoho vyššie. U dospelých je to odňatie slobody od 3 do 10 rokov a u mladistvých, teda neplnoletých, od 1 do 5 rokov. Takže bacha na vec, nerobte hlúposti, aby ste náš program mohli sledovať stále na slobode. No a na budúce vám priblížime ďalší druh trestnej činnosti. Veľa trpezlivosti, sústredenia, pozornosti, ale aj vedomosti a technických zručností skrýva v sebe tento 16-ročný mládenec z Čachtíc. Prečo sme si vzali na mušku práve jeho? Hneď vysvetlíme. Toto je kostolná veža v Čachticiach a hore na nej vežové hodiny. Ibaže tieto hodiny sa celých 26 rokov ani len nepohli.
nevedeli ich opraviť ani najlepší majstri. Navyše, oprava by vraj stála najmenej 70 000. Až jedného dňa hodiny sa pohli, ba čo viac, začali odbíjať štvrť, pol i celé hodiny a len čo sa zvečerilo, samé sa dokonca rozsvietili. Že by zázrak? Žiadny zázrak. Tajomným opravárom čachtických hodín je Miloš Juriga. Miloš, ako sa ti to podarilo? No tak, chodieval som cez prázdniny s otcom na vežu, ktorý tam opravoval zvony. A ja som sa zaujímal medzi tým mechanizmus hodín. Tak ma to zaujalo a postupne som poprichádzal na chyby, ktoré tam boli tých 26 rokov. Tak som zistil, že tam chýbajú závažia, potom oska s ozubeným kolieskom, potom ozubené kolieska boli hrdzavé a tak. A musel som to všetko namastiť a zase som prišiel na nové a nové chyby. A keď sa mi podarilo uviesť mechanizmus do pohybu, tak som zase rozmýšľal o odbijaní hodín. Tak ale s tým mi musel pomôcť už otec, lebo ja ešte neviem zvárať. Tak sme navarili osky, ktoré sme pripevnili k zvonom a oceľové lanka, ktoré idú k hodinám. Tam zase bolo niečo polámané, ktoré sa musel zavariť a tak som to postupne spravil. Ďalej som prišiel na odbijanie ako celých hodín. Že odbijú koľko je hodín, tak som tam zase našiel chybu. Tam ani veľká chyba nebola, práve iba skrivený pliešik a nezavesené závažie. No a keď to bolo všetko hotové, tak sa mi ešte nepáčilo, že hodiny nesvietia. Tak som v amatérskej rádii, časopis, našiel taký plán jednoduchý, ktorý reaguje na svetlo a tmu. No a tak som to tam si zostrojil a som to tam nainštaloval. Čiže je to na systém fotobunky, že keď sa zotmie, tak sa hodiny zažnú. A doma si vraj zhotovil aj nejakú zvláštnu pílu. Tak zostrojil som ho zo starého šiaceho stroja, ktorý som našiel na povale, ešte bezmotorový mechanizmus. Čiže prirobil som motor a namiesto ihly som dal pílku. Trvalo mi to dosť dlho, kým som to všetko spravil, zbytočný mechanizmus som od toho vymontoval, aby stroj moc tak nemal hlučnosť. Miloš, prosím ťa, tieto veci, čo si si priniesol so sebou, to je čo? Tak toto je zosilňovač 20 W a toto je elektrický gong. Zosilňovač sa môže používať napríklad na gitaru alebo na magnetofón. A tento gong sa môže používať napríklad pri nejakom odštartovávaní alebo ja neviem. Ďalej, toto je melodický zvonček, ten som si tiež zostrel vo vume na krúžku elektrotechnickom. Ale zatiaľ ho ešte nepoužívam, lebo bude sa musieť meniť ten integrovaný obvod, lebo dobre nelady. Mohol by si nám povedať niečo aj o tejto záhadnej veci? Tak tieto varhany som zostrojil zo zvonkových tlačidiel 8 a skrinku som si spravil z preglejky a plán som podľa tohoto výkresu. Použil som na to tranzistor, výstupný transformátor, reproduktor a sadu potenciometrických trimerov s tými tlačítkami. Každý trimer sa naladí podľa tónu, čiže vznikne stupnica a dajú sa na tom zahrať všetké jednoduché pesničky. A keby som ťa poprosila, zahral by si nám niečo? Áno, skúsim. Milí kamaráti, ak sa aj vám podarilo doma zhotoviť takýto zaujímavý predmet, alebo ak poznáte vo vašom okolí nejakých zlepšovateľov alebo vynálezcov, napíšte nám. Možno sa prídeme pozrieť z kamerova aj ku vám.